Nadácia Zastavme korupciu dnes spolu s inštitútom INECO odoslala dva podnety. Jeden podnet na Najvyšší kontrolný úrad, druhý podnet na Európsku investičnú banku. Oba podnety súvisia s vládnym projektom diaľničného obchvatu Bratislavy. Niekto si v tejto chvíli môže položiť otázku, prečo sa Zastavme korupciu angažuje v tejto kauze, čo má Bratislavský obchvat spoločné s korupciou. Tá odpoveď je jednoduchá. Najväčším problémom tejto krajiny nie sú kačky v kufri auta známeho kardiochirurga. Táto krajina krváca na zložitých korupčných schémach, cez ktoré sa rôzne skupiny ľudí snažia vyťahnuť 100 milióny eur z verejných zdrojov. Tieto schémy sa často javia ako v rámci zákona, ale takmer vždy ich sprevádza neférová súťaž a slabý dôraz na hospodárnosť a účelnosť. Kolegovia INECO už preukázali, že projekt obchvatu Bratislavy je zle pripravený, je predražený a ešte k tomu aj málo učený. Keď aj obchvat bude dostávaný, zápchy v Bratislave neskončia. Pre tých, ktorí o tomto projekte ešte nepočuli, sme pripravili prehľadný web s niektorými dôležitými faktami, o ktorých sa vláde veľmi nechce hovoriť. Myslíme si, že o tomto projekte by sme sa mali rozprávať oveľa viac. Mali by sme sa rozprávať o možných alternatívach, ako riešiť zúfalú dopravnú situáciu v Bratislave. Taktiež by sa malo viac debatovať o tom, ako financovať riešenia tejto situácie, pretože slúbiť súkromníkovi splácať miliardy eur po dobu 30 rokov v situácii, keď sa hovorí, že nie sú peniaze na školstvo, že nie sú peniaze na starostlivosť o seniorov, dávania tak trochu cynizmom. Očakávame, že vláda preruší prípravy tohto projektu a spolu s odbornou verejnosťou bude hľadať alternatívne riešenia dopravnej situácie v Bratislave a v okolí. Myslíme si, že ľudia na strednom Slovensku, na východnom Slovensku, ktorí roky jazdia po preplnených rozbitých cestách, si zaslúžia, aby sa o ich peniazoch rozhodovalo zodpovednejšie a uvážlivejšie.